Vitajte v Piešťanoch. V roku 1894 Ľudovít Winter, budovateľ piešťanských kúpeľov, požiadal Artura Heyera, aby jedinou figúrou zobrazil uzdravenie. Maliar mu predložil skicu lámača barlí. Muž lámajúci barlu na kolene sa stal symbolom Piešťan, ktorý dobre poznajú návštevníci z rôznych kútov sveta. Tak ako je barlolámač symbolom Piešťan, Piešťany sú symbolom zdravia, oddychu, rekreácie i kultúry. Piešťany ponúkajú okrem liečenia široké spektrum možností na využitie voľného času, odpočinok, dovolenku, rekreáciu i športové a kultúrne zážitky. Takmer denne nájdete v niektorom z kultúrnych zariadení koncert, hudobnú či filmovú produkciu, počas leta i v hudobných pavilónoch. Prechádzky po parkoch, ktoré tvoria veľkú časť mestskej zelene, sú príjemným relaxom. Ak vaše kroky putujú po vynovenej pešej zóne, nájdete tu niekoľko galérií. Pokiaľ radi športujete, Piešťany sú jedným z mála miest, kde sa dajú realizovať takmer všetky druhy športu. Od atletiky cez plávanie, vodné i snežné lyžovanie, korčuľovanie, hokej, loptové hry, tenis, skôš, až po jazdu na koni či golf. Aký prívlastok by teda najvýstižnejšie charakterizoval naše mesto? Do úvahy prichádza viacero nápadov. Mesto zdravia, mesto pohody, mesto dovolenky, mesto kultúry, mesto športu, mesto kongresov, mesto festivalov. Artur Heyer dokázal jedinou figúrou zobraziť uzdravenie. Tá zlomená barla môže mať aj viac významov. Nie je len symbolom uzdravenia, ale aj symbolom odstránenia prekážky, voľnosti, telesného i duševného zdravia, ktoré Piešťany poskytujú. V zmysle nápisu na kolonádovom moste Surge et ambula, vstaň a choď. Vitajte v našom meste, vitajte v Piešťanoch. Vstaňte a choďte po ich uličkách, parkoch, pozorujte ich prírodu, históriu, dýchajte kultúrnu atmosféru, prežívajte športové napätie, skrátka, cíťte sa tu príjemne.